Mám záber. Konečne. Čaute, zdravím vás z Holandska a dnes som strašne rád, lebo dnes je prvý deň, čo sa začala sezóna na prívlač, čiže je možno pol hodina po východe slnka. Som na rieke Maas, tu v južnom Holandsku. Ako môžete vidieť, počasíčko super, žiadny vietor, preto aj idem chytať z bellyboatu. A mám taký malý plán, budem splavovať rieku dole prúdom a pripojím sa na jazero po nejakých 500 metroch. A vlastne hneď za mnou je jazero 5 metrov cez breh. Neviem, či môžete vidieť vodu, asi nie. A tu vlastne skončím. Čiže dosť zaujímavé, už som tu chytal predtým. Mám nejaké miesta, kde som chytil rybu. No uvidíme. Budem vďačný za každú rybu. Šťuka, zubáč, boleň. Aj dokonca aj ostriež, keď tie ryby nemám rád, ale OK. A taký sumec by bodol. No, mám veľké oči, ale možno pôjdem domov smutný, uvidíme. Takže je dosť malý prúd. To asi dosť dobre na ryby není, pre ryby, ale uvidíme. Ideme na to. A začneme niečím malým. Touto rapalkou, ktorú som našiel. Takže uvidíme. Ideme na to. Musím sa priznať, že prvýkrát v živote som si kúpil niečo z Temu, čiže tento wobbler. 3 € alebo 4, už si nepamätám. Čiže skúšam aj také veci dneska. Takže rieka mi nič nepriniesla a momentálne som na jazere. Skúšal som skoro všetky wobblery, čo mám, okrem Horneta. Nejaké gumy som vyskúšal, ale nič. Nejaká aktivita bola. Chlapci na druhej strane chytili šťuku z brehu, takže berú, ale vyzerá to tak, že asi niečo robím zle. Mám záber. Konečne. Nie je veľká ryba, ale na túto 30 gramovú vodičku je to super. Ale som strašne zvedavý, čo to je. Drží sa to dole. Mohol by to byť aj malý sumček, ale absolútne neviem. Veľmi neverím moc, mám tam tenký fluorokarbón a 18 šňúra iba, 30 gramová udička, toto sa mi zdá, že je sumec, ale malý. Musím mu viac pustiť. Pekne bojuje. Toto musí byť sumec, lebo je stále dolu. 100 pro. A nechcem mu viac pribrzdiť, lebo vravím, mám tam tenký fluorokarbón, neviem, či nie 30-ku. A iba 2 krimpy. Karabinka je relatívne dobrá. Pro sumec. Láka ma pribrzdiť, ale nejdem riskovať. Nak sa unaví.
Toto je výhoda bellyboatu, že som stále pri ňom, nad ním. Vidím fluorokarbon. Sumček, krásny. Vedel som, že nebude veľký, ale pekný. Ešte ide. Treba mu vždy klepnúť po hlave. Dúfam, že to bol posledný. A ešte ide. Poď sem. OK. Poďme k brehu si ho ukázať. OK, už je v sieti. Strašne ma potešil ten sumček. Poďme si ho ukázať. Takže, ja neviem, možno nejaká 70-ka na 30 gramovú udicu, čiže super bojoval. Takže na gumu 12 Sander Pro. Krásna ryba. Super súboj. Dúfam, že sú tu aj väčšie. Dobre. Nejdem ho trápiť, ideme si ho pustiť. Ďakujem veľmi pekne za súboj. A strašne si ma potešil. A pošli maminu, Starkého, Ujka. Ahoj. Super zážitok. Ešte som sa bál, že či niečo vyťahnem na tú tenkú udicu. Lebo hrubú som nechal, 60 gramovú som nechal v aute. Lebo mám pokazený navijak na ňu. Tak to riskujem s touto a zatiaľ to vychádza. Čiže poďme ďalej. Takže tu máme návnadu. Fox Sander Pro. 12 sa mi zdá. Už som na ňu chytil tento rok pred koncom sezóny šťuku. Udička 20 eurová. Base X sa mi zdá, že sa volá od Damu. Už bola zlomená špička 10 cm dolu. Má nejakých 1,70 m. Šmejt úplný, ale dá sa chytiť na ňu ryba. Aj šťuky, hocičo. Čiže peniaze sa nemusia míňať na drahé veci. Mám ešte nejakých 45 minút chytania, lebo tu sa nemôže chytať v noci. Čiže do západu je 45 minút. Tak dobre sa to začalo a myslel som si, že tých rýb bude viac. Ale proste bol iba ten jeden sumec, ale strašne sa z neho teším, lebo viem, že sú tu ryby teraz. A menil som iba 2 gumy, môžem tu chytať aj s wobblermi, ale iba s jednohákmi. Čiže všetky trojháky musím zmeniť a potom tu môžem používať aj wobblere, na čo sa teším. Takže, lebo ich chcem skúsiť. Neviem, no je tu vždy taká mutná voda. Neviem, ako sú tu šťuky. Voda je pokojná, čiže musia tu byť aj šťuky, aj zubáče. Takže uvidíme. Musím tejto riečke dať viacej času a vyskúšať všetko, čo sa dá. Idem ešte chytať, ak bude nejaká ryba, tak vám ju ukážem, ale tu končím video, čiže ak sa vám video páčilo, dajte odber, ak vás to zaujalo. Vždy pospájam viac videí dokopy, ak nechytím rybu v prvom videi, takže vždy tam nejaká ryba bude, vždy nejakú rybu uvidíte. Nemám až toľko šťastia, že každú rybačku chytím rybu, skôr je to naopak. Takže ich musím spájať a ak máte nejaké otázky alebo neviem, hoci čo, napíšte to do komentov a vidíme sa na najbližšom videu. Čaute.